Zdravím všechny, dneska u nového videa, dneska ideme tu hrať FIFA mobil, tak poďme na to. Fú. EA Sports, it's in the game. Game, to sa mi najviac páči z tohto. Nechceli by sme to upgrade na 100, že už nemáme to 30 000 gemov, nemá. Tak už sa načítaš? No hurá. Dobre, takže dneska bude ako vždycky a zajtra sa mi vrátim. Včera som mal ukážem mojich hráčov, pokiaľ nezabudnite, že to bude na shortu, takže poďme solo, miesto tak vypadol. 86, normal, 86, toto ani nie je, no tak mám 93, no som sa to trošku zlepšil. Ste to včera videli, tak no tak ideme sem, ako vždycky pôjdeme tuto. To sa len takto nedá, lebo to musíme nejako aj domku, lebo chcem dotočiť aj to video. Tak poďme na to. Mbappé, ja ho tu budem mať, to je jasné. No, mám ho tu. Oni majú ešte. Takto. A hraj. Ešte čo poviem? Dobre, dám to. Kam takto sa reálne nedá, to sa musím vyhrať. Teraz poď. Nedajme, poďme. My to dáme. Je to na mne napríklad. To ne. Poď. Mbappé. Kylian Mbappé. Je to tam. Ježiško má také čudné, že Kylian Mbappé. Ešte jedna. Je to docela rýchlo, dámy pánové. Nezabudnite dať like, odber na to a zvoniček. A zajtra možno natočím ešte jedno video, aby ste vedeli, že zajtra natočím len jedno. Zajtra natočím len jedno, lebo fakt sa neviem prečo, ale tak. Poďme. My to dáme. Je to tam. Ne. On prihra teraz. No, to sa mi jasne vedem. Ne, žiadny gol tam nebude. Žiadny gol. Kylian Mbappé. Je tu Mbappé. Dobre, tak to je dobrá prihrávka. Poď. Je tam ten gol. Je tam. Je tam ten gol. Je to tam. Fú. Poď.
Ale to była taka tiesnutka. To keby som nerazil, tak ja neviem proste. Ja neviem proste, co mám robiť. Dáme potom ešte jeden gól a to už asi stačí. Potom pôjdeme sami. Tak to už jasne dáme gól. Čo? Ani jeden gól. Ani jeden. Dobre prihral. Počkaj, nech prihral si to, to ne? Ne, sa mi rátal. Takže, bože môj. Poď, ne, dobre. Máme loptu. Rabiot, Mbappé. Máme gól. Offside. Takže, no. Dobre, nám prihral, to je dobre. Úplne budeme mať darmo gól. Poď. A strieľam to tam teraz je tam tá dobrá šanca. Teraz si môžeme robiť člennice. Mbappé. Je to tam. Ešte ideme jednu hru, aby sme mali toto, aby sme si otvorili dobrý balíček. Aby sme to mali tak. No áno. Tak to som zvedavý, či dám. Toto asi sa mi takže posledná hra. Toto som ja, toto je on, dobre. Je tam ten gól! Je to tam! A práve ten najlepší tento tam strelil. Poďte, tento tam to napraskal ako dobre. Keby prihral. Chytám. Prihrajme si niekomu. Od bránka, mali by sme mať gól. Tomuto. Ten istý naproti to je dobré. To bola dobrá šanca. Messi, kde je Messi? Ja by som tu mal mať Messiho. Ne, žiadny gól nebude, žiadny gól. Ne. Takže hej.
Ne. Žádné taky. Kom. Nobody buster. Pojďme. On přihrá. Ne, komu jsem to zase přihrál? Piu. Teraz najlepšia prihrávačka roka. Ne, poď, strel to tam. Kámo, mohol tam byť ten gól. Kámo, jak to oni dávajú? Mne nikdy nedajú gól. Od neho. Takže máme. Tebe. Čo, komu som to zase prihral? Zase, kámo. Ja vždycky niekomu inému prihrávam. A potom teraz malo byť to dobré. Ale 2-0. Pre nás stále. Teraz ma uvolnilo tu. Teraz to je problém. Neviem, tomu som ho ako zobral. Kom. Tak máme. No. Ne. Kámo, my nemôžeme ísť dozadu. Ne. To ma ako teraz obkúčkoval. Teraz nemá šancu. Zase on. Jaj. Poviem si, ja som to vyhnula. Kámo. Chudáka, máme rohy. Tebe zase, tebe. Nice. Musíme to když máme vylašené, oni mají dva kušené chytruje. Myslím si, že musel to dát do akože... Viete čo? Musel to dát do akože... Nie, zase... Komu som to vyhnal? Strel. Dobre. Nie, sakra, tamto pouličný. Je to tam, máme loptu. Trošku sekne. Výmena. Oni majú výmenu.
rychle niekoho prihrám, takto. Je tam ten gól. Je tak tam bol. Môže ako to aj po zápisku. Už to máme. Tak si idem otvoriť si ten balíček. Takže sme to vyhrali. Tak preto to som tak chcel, aby sme si to spolu otvorili. Spolu, lebo nikdy si to nenechal sa otvoriť. A že niekedy som to mal. Teraz. Geničky, moment. 1000. Máme to tu. Shop. A to tu už nebude. No. Tu som myslel. Takto. To je tak jedna. Ja ho idem predať. Dáme takto a ideme ho predať. Uvidíš si niekoho lepšieho. No tak, co sa to robí. Sa nám to aj predá, hlavne. Ja si, jak som s vami, že s vami viete čo, jak som sa ešte toto je časy. Tak to si urobíme zajtra, tak držte sa, dajte mi tu odber, lajky a čaute.